Jeden z prvých, ale nie posledných plesov v tejto sezóne v Žarnovici prebehol túto sobotu v jedálni strednej odbornej školy. Zorganizoval ho Mestský mládežnícky parlament. Nám sa podarilo zorganizovať novoročný ples. Je to vlastne náš prvý ples a sme veľmi rádi, že je vypredané, pretože pred 5 rokmi sme sa snažili o niečo a teraz sa nám to podarilo, takže sme veľmi radi. A teší nás to a podporuje nás to, aby sme ďalej robili podujatia. Mládežníci išli na istotu a celú organizáciu a program zverili do rúk miestnym a rodákom. Do tanca prítomným hral Igor Lazarek a celý večer moderovala Táňa Šúrová. Cítim sa vynikajúco na tomto plese, lebo je tu taká fajn uvoľnená atmosféra, že na nič sa tu nehráme, proste je to taká pohodička. A hlavne ja sa cítim dobre ešte preto, lebo sa tak cítim trošku... Normálne to poviem úprimne, že cítim sa tak krajšie a môžu za to také tieto krásne šperky, čo mám na sebe. A tie som dostala, mi ich zapožičala na dnešný večer Zuzka Zlichovcová, ktorá tvorí takéto krásne šperky. A to možno málo kto vie, že máme takúto šikovnú Žarnovičanku v meste. A dobre sa cítili aj ostatní dámy, páni, krásne šaty, dobrý program. Ja nie som zvyknutá chodiť veľmi na plesy, toto je asi môj druhý ples v živote, takže zvykám si, učím sa, ale myslím, že je to tu super a tento rok sa ešte chystám na ďalší ples, takže dúfam, že to dopadne takisto dobre ako aj momentálne. Chodíme tak často, ako sú príležitosti, ako už bolo povedané v úvode pri otváraní plesu. Tu v regióne tých plesov až tak veľa nebýva, takže keď sme zistili, že mládežníci organizujú, tak manžel ako prekvapenie pripravil to teda, že na ples pôjdeme. Som veľmi rada, že sa na to podujali. Poznáme týchto mladých ľudí z organizovania akcií v meste. Takže keďže s mládežou pracujeme, tak sme veľmi, veľmi radi a aj svojou účasťou chceme takto podporiť, takže dúfam, že to nie je prvý a posledný ročník, ale že to bude mať krásnu tradíciu. No, veľmi sa mi páči táto akcia, rada podporím Mestský mládežnícky parlament Žarnovici. Sú to mladí ľudia, ktorí tvoria niečo pre mesto a som veľmi rada, že takéto akcie tvoria. Ja osobne chodím v Žiari na gymnaziálny ples, už tam končím, maturujem, tak na všetkých troch som bola a tiež sa mi veľmi páčilo. Bol ten slávnostný tanec na otvorenie, ale bude aj nejaké vystúpenia tanečné, spevácké vystúpenia a potom aktivity také zábavné, aby sme sa zabávali, aby sme sa vedeli tak trošku odviazať a zatancovať si. A k tomu všetkému sa o polnoci žrebovala tombola a volil sa kráľ a kráľovná plesu. No a Táňa, okrem toho, že by určite rada prišla aj o rok, nebola si však istá, či by to už zvládla. Rozhodne prídem aj o rok, keby ma zavolali, ak náhodou nebudem mať nejakú inú prácu, čo mne sa môže stať. Alebo možno, a to už som tak trošku naznačila, že ja budem mať svadbu tento rok. A už by sme chceli v lete začať pracovať na rodinke, takže uvidím, že v akom stave ja vlastne v januári budem. No.